I want some. Give me some more. Welcome to Green Tips News. Vítajte. Vítame všetkých, ktorí si zapli toto video. Prvý dnešný zápas bude tenisový zápas Kataru medzi Leny Hampel proti Sebastiano Ofner. Link na tento zápas nájdete už tradične nižšie v popise pod videom. Pôjde o súboj dvoch krajinov a ako dobre viete, tieto zápasy častokrát nemávajú favorita. Ofner je len cca o 6 mesiacov starší a Hampel o 8 dní, teda presne na štedrý večer oslaví okrúhlych 20 rokov. Teda rozhodne si nič viac neželá ako zisk titulu z tohto turnaja. Leny Hampel, jeho výška je 188 cm a váha 75 kg. Opiera sa o pomerne slušný servis, čo dokazuje aj na tomto turnaji. Svoje zápasy zvládol pomerne slušne a to ani v jednom prípade nebol výraznejší kurzový favorit. Leny tu potvrdzuje rolu nasadenej štvorky turnaja. V prvom zápase tu porazil súpera 6-3, 3-6, 7-5, v zápase dal 4 esa, vypracoval si 13 breakpointov a celkom využil 5, sám ponúkol 8 breakpointov a servis stratil 4 krát. V druhom zápase tu porazil Ocipa 6-4, 6-2, dal 6 s, vypracoval si 10 breakpointov a celkom využil 4, sám ponúkol len 2 breakpointy a servis stratil 1 krát. A včera tu nedal šancu nasadenej osmičky turnaja Gavranovi, ktorého porazil 6-4, 6-4, dal 5 S, vypracoval si 7 breakpointov a celkom 3 využil, sám ponúkol len 1 breakpoint a servis stratil len raz. Je nutné povedať, že jeho výkon zápas od zápasu rastie na tomto turnaji a je tam chuť vyhrať práve tento turnaj pred jeho narodeninami. Hampel má tento rok slušnú bilanciu, 63 výhier a len 36 prehier a na tvrdom povrchu 23 výhier a 11 prehier. Je pravdou, že Hampel prehráva so superom na vzájomné zápasy 1-3 a posledné 3 zápasy tohto roku prehral. No keď sa pozrieme na tieto zápasy bližšie, superovi bol častokrát viac než vyrovnaným protivníkom. Posledne s Ofnerom prehral 6-3, 6-3, v zápase dal 3 esa, vypracoval si 3 breakpointy, ale nedokázal využiť ani jeden. Pričom Ofner si vypracoval 6 breakpointov a využil 3. No šlo o pomerne naozaj vyrovnaný zápas. A takto to vyzeralo aj v ich predchádzajúcich zápasoch hraných tohto roku. No dnes si myslíme, že šťastnená sa prikloní na stranu Hampela, ktorý o 8 dní osláví 20 rokov. Trikrát prehral so súperom v štvrťfinále tohto roku a myslíme si, že dnes vo semifinále mu prehry z tohto roku oplatí. Ofner výška 188 cm a váha 78 kg. V Katare je príjemne teplo, dnes hlásia 22 stupňov Celzia a predsa len u Ofnera sa môže prejaviť aj mierna únava. Veď od 5.12.2016 do dnešného dňa odohral 8 zápasov v dvojhre, už 4 zápasy v štvorke. Teda dnes to bude pre neho už 13. zápas behom necelých 11 dní. A to sa rozhodne môže dnes na jeho výkone prejaviť. Naviac, na turnaji bol v každom zápase výrazný favorit, no na nás tak presvedčivo až nepôsobí. Ofner tu plní rolu nasadenej dvojky turnaja, v prvom zápase tu porazil Testonyho 6-0 a 6-3, dal 4 esa, vypracoval si 7 breakpointov a celkom 4 breakpointy využil, sám ponúkol 3 a servis nestratil ani raz. V druhom zápase tu porazil Cuciriho 7-6, 6-3 a to kurzy na výhru Ofnera boli niečo okolo 1,03. A v zápase ponúkol 8 breakpointov a servis stratil 4 krát a sám si vypracoval len 4 breakpointy a 4 využil. A naozaj nebolo ďaleko od toho, aby už padol v druhom zápase na tomto turnaji. V treťom kole tu porazil Baja 7-6, 4-6, 1-6 a ani v tomto zápase nebol ďaleko od vypadnutia. Keď v zápase ponúkol 9 breakpointov a servis stratil 3 krát, pričom sám si vypracoval tiež 9 breakpointov, ale využil 7. Teda ak si to zhrnieme. U Hampela máme pocit, že jeho hra na tomto turnaji ide od zápasu k zápasu hore. Kdeto u Ofnera sa nám zdá, že jeho výkony idú od zápasu k zápasu naopak mierne dole. Predsa len u Ofnera sa môže prejaviť aj mierna únava. Súboj dvoch krajinov a tieto zápasy častokrát nemávajú favorita. Hráči sú rovnaký ročník narodenia, aj keď je Hampel o 6 mesiacov mladší, tak na tvrdom povrchu toho odohral o čosi viac ako súper. Hampel tu ponúkol 11 breakpointov za 3 zápasy a mal ťažších súperov ako Ofner. Kdeto Ofner tu ponúkol celkom 20 breakpointov a mal proti sebe slabších súperov ako Hampel. Obaja sú, ako sme spomenuli, ten istý ročník narodenia a ich vzájomné zápasy boli vždy štatisticky a herne vyrovnané. Naviac u Ofnera je možná aj únava. Za daných okolností kurzy skrývajú naozaj viac než slušné value a je potreba ich trestiť. Per kurzy na Hampela by sme videli niekde okolo 2,37 až 2,5. Teda naša stávka znie Leny Hampel v dôvere 7 z 10 v kurze 3,25 v stávkovej kancelárii B365. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like,
zdieľať toto video a odoberať náš kanál, aby ste nepremeškali žiadne dôležité informácie. S pozdravom, Geeky.